Píše sa rok 2023 a postcovidový optimizmus na pracovnom trhu vystriedala neistota, prepúšťanie a znižovanie platov. Jednoducho, ocitli sme sa v dobe neurčitej. Čo s tým môže spraviť jeden z top zamestnávateľov na Slovensku, ktorý sa uchádza o hlasy v ankete Najzamestnávateľ? Premeniť nevýhodu doby na svoju najväčšiu výhodu a pripomenúť ľuďom, že aj v neurčitej dobe im ponúka stabilnú prácu na dobu neurčitú. Navyše s kopou benefitov. Dneska je to samá neistota. Pardon. Všetko ide hore. V kuse sa tie sumy menia. Táničke zdvihli plat predvčerom. Jožovi včera. A dnes si chcú pokecať. So mnou. Vidíte? Žijeme v neurčitej dobe, ale jedno je isté. Platový rast v Lidli. Práca v Lidli je riešenie na dobu neurčitú. Infláciu a rast cien sme pripodobnili rastu platov, neistotu pracovného trhu kariérnemu postupu a prepúšťanie voľnočasovým aktivitám, na ktoré Lidl prispieva svojim zamestnancom. A je to tu. Skončila som. Najvyšší čas. Čo teraz? Kam pôjdem? Že by som skúsila kaderníctvo? Alebo možno fitko? A čo tak knihkupectvo? A možno dnes to stihnem aj všetko. Do hlavných rolí sme obsadili najautentickejších hercov, samotných zamestnancov Lidlu. A výsledky kampane? V dobe, keď Všetko ide hore. išla vďaka kampani hore aj pozícia Lidlu na slovenskom pracovnom trhu.